Vážení prítomní, milé deti, starodávnou študentskou hymnou Gaudeamus Igitur slávnostne otvárame 3. ročník Prešovskej detskej univerzity. Na dnešnej slávnosti otvorenia 3. ročníka Prešovskej detskej univerzity a imatrikulácii jej študentov je pre mňa cťou privítať jeho magnificenciu profesora doktora Reného Matloviča, filozofie doktor, rektora Prešovskej univerzity. Spektábilitu profesora doktora Milana Portíka, filozofie doktor, dekana Pedagogickej fakulty Prešovskej univerzity. Honorábilitu doktora Martina Javora, filozofie doktor, riaditeľa Centra celoživotného a kompetenčného vzdelávania Prešovskej univerzity, pod ktoré v súčasnosti Prešovská detská univerzita organizačne patrí. Srdečne vítam medzi nami vzácneho hostia, plukovníka inžiniera Ivana Belu, prvého kozmonauta Slovenskej republiky. Srdečne vítam aj učiteľov, tútorov Prešovskej detskej univerzity a predovšetkým vás, milé deti. Milé deti, rozhodli ste sa stráviť týždeň prázdnin zábavne a užitočne. Spoznáte, ako to chodí v živote študentov na vysokej škole, dozviete sa veľa zaujímavého, získate nových priateľov. Mladší z vás, ktorí sa zapísali na prvý stupeň štúdia, získajú po absolvovaní Prešovskej detskej univerzity titul bakalárček. Tí starší titul magisterček. Kým sa tak stane, musíte mať doklad o tom, že ste naozaj študentmi Prešovskej detskej univerzity. Týmto dokladom je index študenta, do ktorého sa zaznamenávajú absolvované predmety. Takýto index ste pred chvíľou dostali ako doklad o tom, že sa na celý jeden týždeň stávate súčasťou akademickej obce univerzity. Obraciam sa teda na vás, pán rektor, s prosbou, aby ste povolili imatrikuláciu zapísaných študentov Prešovskej detskej univerzity. Ďakujem hlavnej organizátorke 3. ročníka Prešovskej detskej univerzity, magisterke Adele Mitrovej, filozofie doktorke, za otvorenie slávnostnej imatrikulácie študentov Prešovskej detskej univerzity. Prosím vás, pani doktorka, aby ste mi predstavili študentov zapísaných na štúdiu. Vážený pán rektor, s potešením vám oznamujem, že do 3. ročníka Prešovskej detskej univerzity sa zapísalo 180 chlapcov a dievčat z Prešovského a Košického kraja, z toho 90 vo veku 7 až 10 rokov na bakalárčekovské štúdium, 90 vo veku 11 až 14 rokov na magisterčekovské štúdium.